kritizovať, to ja viem. Kritika niekoho? Aj. Jeden tak, druhý tak. Chlapci, nič zlom, ale vyzeráte ako jeden Slovák, druhý Bulhár. Nie, diakritik. Špecializácia dlžňolog. Pálko je hasič? A to by bolo, pozri. Má detskú tvár, hrozne dobré hasi. Opýtam sa, je to herečka? Je. Z Národného divadla? Teraz nie. A teraz? A teraz? Či má vek? Lebo sú videá, boli, som videl, áno, kde bolo, že nemá vek. Inkognito. Pondelok o 21.40 na Jojke.